Do mojej izbíku. Dobrý večer priatelia. Balkónu, tak tam máš. Takže momentálne sa uskutočňuje vyslobodenie Milana zo záchoda, repete po 5 rokoch. Stala sa takáto vec, pili sme na vode a Milan sa ožral a opäť išiel na vecko, tam sa zosral jak lion a zamkol sa. A teraz sa koná čo? Tu na tento spýťak ho musí s týmto pajserom vypáčiť. Tak, Karolko, ideš na to. Kajo, tu máš tento. Môžeš odčurbovať zámku. Samozrejme, že tu je aj ten ožram pucírka. K môjmu balkónu a tam je... Poď sa Jaj, no vidíš. Už máme aj sadu. Čo sa? Čo chceš rozobrať kľúčku? Nie, bačia, dá sa to. Vyšúvať zamok, Hej. vyťahnuť, to je na hodinu a pol. Nie, to tak jeho oco robil, ale to za pol hodinu jeho oco zrobil. Lebo Vážne? pamätám sa, áno, však za pol hodinu to Milanov oco ho vyslobodil z toho záchoda. A my sa teraz pokúsime to Prestaň urobiť. nahrávať, ti poviem, že to urobíš za 3 sekundy. Ale prestaň nahrávať. Nie, musíme nahrávať, však to urob aj teraz za 3 sekundy. No čo prestaň. Ale nie, že tak, že vytrhneš dvere. Ne, tak som robil za starých čas, ale... Ne, Tak však skús, keď vieš, tak... Hej, tak to nie sú zadarmo dvere, hej, A ja však tu by som bývam. ich nepoškodil. No to však sa realizuj, keď to vieš. Tak vieš Hej, sa, ale tak by vykopol, tak a hneď, vieš, a znúka by otvoril. Nevykopol by som ich ti. Netreba to vykopnúť, to sa daj vyrezať diera. Ďalšie rezadie. Milánko, ty si kokotko, ty spomínaš si na staré časy, s bytou. Sa ožereš a zazdýchaš na záchode ako kokot. Bez mozek úplný. No, ty buď ich Povedz, jak videl. A dobre, v galerke tam zaspal. ale ja sa aspoň na tých záchodoch nezamknem a Vieš, na hodinu máš šľapky. Čo má? Kto má? Šľapky, či... Neviem. šľapky dneska na byte neboli. Ani nebudú, tu v živote asi neboli. Boli, aj budú. Ty počuješ, jak chrape. Kombinačky nemáš nejaké? To je genio. Úzke, najlepšie. Tak, čo si vymyslel tým, keď nevymyslíš so zámkom? Dobre, idem zakúriť na balkón. Len pred balkón. Čakaj, sa pozriem oka. Čo to dám? No vidíš. Ty si debil. No, výborne. Vidíš? No, máme tu Vidíš? dvoch zámočníkov. Tak sa dá otvoriť, počkaj. Áno, Výborne, výborne. peťkovelný zámočník. Počkaj, nie, Kajo, ja to mám. S tým to bolo lepšie. Nepôjde to, ja už som to skúšal inokedy, inde. Peťko má skúsenosti s páčením dvier, hej. Hej, však som sa vymkol x-krát. Už to otváram. Aj bol vymknutý x-krát. Tak ja som ich zdvihol, ty kokot. Však pozrite sa, on ich zdvihol. Aha, tu je chlapec. Nie, pozor, Peťo. Nebo vytrhneš. Nedržím. Nie, zlomíš si. Nie, zlomíš Na dvere. to. Nerob zlo. Milan, ty ofiara skurvená ožrata. Vyjebaná, pačmagana jebaná. Že si ho ty nechal sa zavrieť na tom záchode, keď som ti kázal, že choď po ňoho a ty si asi mal otvorené dvere a som ti kázal vyber ho z toho záchodu. Ale vy nie. Dobre, viem, kľúči, lebo tým kľúčikom to takto I do neodobudnem. piči. Pozor, môžem dať vonku kľúčik? Pozor. Pozor, Je nastavený teraz, pozor, môžeš vybrať. idem ti ich dať, pozor. Berete moje metóde. Však iď, čo, keď máš nejakú lepšiu. Tam mám. Ale takú, že by si nerozjebal. Nerozjebeš, zamosal. Dobre, kľúč je na zemi. Odvíkni dvere. Ja ako ho vypačí tam, alebo ako? Kľúč. Hej, Hej, tu sa dá pri zámku normálne. hej, no to tak hej, no však ale A to... však ho zamkne naspäť, keď zavrie dvere, zamkne ho naspäť. Ale poškodíš, vieš, trocha toto. No tak budú Ne, tak takéto. budeš tu 16 hodín a zistíš, že jaj, tá zavoláme dňa. Bo inak ja to isté robím, čo oni robia po 16 hodinách.
čo ide, jemu kľúci hodil, že on otvorí. Nechaj to, tam ide. Ja to nebudem nejak nič, Kajo. Na čo ti je imbus, ty kokot. Lebo Teraz tam je mi poď. kokot jeden. A... veľký. Daj mi kladivko a asi takú tekú trúbku. Taká, čo hodí ruka. Hľadám... Nie, ten imbusek mi daj. Ten najväčší mi daj, z druhej strany ho použijem. Počkaj, ja som to takto otváral aj, už som také dvere otváral len. Tam som mal na to veci. Čo som sa deje? A však vyslobodzujú chlapca, ne? Čo tam je vezmené? To však Milan. Milan. Zopakoval svoju skúsenosť. Samoveznil však. Nepoznám ho a jednu kávu vesnený, lebo má kľúčku pod dverami. Si zase svetlo nevidím, Luka. To Milan? Nie. Kokotiny. Pada mat, ty kokot. A majú na rade ešte hodí, nemali takedy. Ježiši. Čo otočiť? Piči. Počuješ, že to ide? Áno. Všetci to počujeme. Chlapci, to všetci počujeme, nie? Ide to. Ide to, chlapci, ide to na tie, že Peťo, inštalatér, zamočník a všetko dokáže. Sa tak zober šrubovák a vypač to a hotovo je za sekundu. Tu jak chlapec hovoril, že on zná, on vie. Bo budeš sa 16 hodín s tým jebať, ak ti on povedal. Ale když Peťo, keby mal ísť vykradnutý, no tak za 2 týždne ty však otvorí vchodové dvere. A preto... Do brány. Áno, do brány, hej. A to musí mať celý kufrik vedľa seba. Celú noc. No, s tým vieš, čo by som ti niekto otvoril. Si ísť na strechu sa opaňovať. Necvaklo to? Tebe v hlave. To cvaklo. Skúsime. Nie, Niečo skús som mu počul, povedať, že- skús mu Kde povedať, si nech dá dal kľúčku Luka a nech otvorí z druhej Áno, strany. cvaklo to. Áno, cvaklo to. V tebe. Kde si dal kľúčku? Ja aj tu je. A však skúsime, nie? Či náhodou. Áno, cvaklo to. Peťo náhrad, Peťo otvoril. A teraz sa pozrieme. Ale Milanové deja vu, áno, samozrejme, zasratý chlapec. To je výsledok jeho práce, hej. To je výsledok. Poznáš, že staré dvere celý čas stačilo dať, len čisto, keď si má hrubý krížový šrubovať, dáš do šikma a otvoríš tie dvere. A kto toto všetko dokázal? Inštalatér Peťko. No ale fuj, ide stať ale riadny kandes, Peťo, ty kokos, tam zdochli psi. Počkaj, ty musí vybrať sám, či žije. No tak dávaj, vyberajte ho, ja to natáčam, chlapci. Chceš ho vedieť? Nechcem, zavri ho naspäť. Jedno šťastie, že Ale- máš ešte ale takú zvonka. kľúčku, jak máš. Hej, takú ľudku. Ale nechaj šikať mi na treba tak či tak, kožení sú. No, hlavne Ale tak, hladká. to civo je. Hladká. Keby mňa takto hladkal, asi neviem, či... Počkaj, Hej, už sa sa zobudí. zobuď. Milan, dobre si sa zamkol na záchode. Toto už nezatvoril, lebo doteraz to otváral. Milan, si pripomenul staré časy? Sorry. Nie. A to nejaký kandes. Zober ten kľúč máš? Ten je spadnutý na zemi. Zober zo zeme kľúč, ty kokot, bo sa zás zamkne. Máte, Minimálne. dobre. Á, tu je. Dobre, máme krásne videjko, aspoň dačo.
Milánku, ale stávaj. Milánku, bo sa zase zamkneš. Však nenatáčaj. Peťo, ty to nechaj. Dobre. Dobre. Tu sa nám... No však sme tu, ne? Milánko, policia, prepadovka! Milánko, stávame! Počkaj, ty už dovol kuriť, aj tu chcem vám dojsť cigaretu, ako zahasil som ju, tam kde sa kurí. Ne, tak tu tak môžeš fajčiť, kde chceš. To už... Ne, tebe, ne. Hej, ale nie mne fajčiť. Ako nie je mu fajčiť, hej? Kde je zas ten, čo mu brel? Však on je tu, pozri. Milan však už vyjdi z toho záchoda pána. Dobre, Povedz mu, že mu treba šikať. Pána Nám Boha. treba šikať. Nám treba šikať ináč. Nie, treba mu pomôcť, treba mu. Však ti pomôžeme, keď potrebuješ stať kľudne. Pomôžeme ti, no, pomôž mu. Ti pomôžeš kľudne. Počkaj. Však veľkému mafianovi. Ale donesem vám to papon. Dones, Či papon, dones, deku. dones. Dám Ali. Kde to nesieš? Ali to dám. Ja tak, ale môžeš, hej, tak, ale daj aj deo, nemilanovi, tak, že Ja si mi černé dovolím vece kúriť mám. tu, lebo chcem vám podať cigu, aby ste nakurili, dokým mi hodíte z balkóna. Poď. Aha, Čísla voda. to môžeme, že z balkóna môžem, Ale nie, to tak- zobačte. To je zrovna miesto, kde ho prehodíš, Kajo. Ešte tu mu daj dať. Milano, kde ho chceš dať? Kde Tu na zem voda? Nie, tu je postiel, však čo? No, ko do piče, tak ja ho nerobím. Čo ťa preťahne v noci more, Nie, ale tak mi to sere, zošeka celú postel. Tak mu tu matrac zajaký, alebo čo? No, kde ma to zem. Na zem chladnú ho chceš dať, ty si ko. Však to je teplo. Počkaj, tu daj. Ty vieš na zemi, keď chodíš po studených parketoch, však to je A teplo. studie, však vieš, z toho... Podlahové kúrenie, ty. A si Koľko to neodporuje. viete, že ak to je teplo, A ty ho fakt sa spoduje byt. Ale ty na zem ho fakt chceš. Nie, srandu si robí. Nerobíš si srandu, Martin ho chce dať na zem. Bo on tu, veď tu spí Kajo. Abo mo... Nie, ja spím tam. No, a Kajo tu. A tu kto Nie, spí? tu nespí nikto asi, že keď vidíte bordel veci. Čo bordel, príde, skopnem a není. Nechcel sú tam až dať. Abo však tu si mohol... Hej, to sú moje veci. Však ti posúva na druhú Počúvaj, polku. a však tu si mohol dať spať, Ali, nech má Tá daj kľud. tu spať, ale jedem. Ale zima tu je, vieš, zatvor dvere. Poďme kúri, Nech a to- však ty kúriš, ešte moju cigu. Ináč ty vieš, že máš vraj dnes dodávku. Ty on už hneď more, vtáčiky pozera, kokotko. Čo si zase dyk pojebal do akú čaju? Nie, tu máš niečo hore na okne. No tam je náš Marot Alinka. To dobré flipiky aspoň. Máte hlavný kameraman. No tá co toto video, keď uvidí do kúpelta, sa posere z toho. Ty kokot. Len dúfam, že sa nezamkne na tom vecku aj Milan. A Milan tam ďalej spí, hej? No len teraz je nezamknutý. Chvála Bohu. Hej, no ale tak teraz ho idem vyťahnuť to mať.